vyhrali ste tu v Liptovskom Mikuláši, takže ste Mikulášu vrátili požičané z domáceho ľadu, asi spokojnosť. Tak vrátili sme isto, jak ste vravili vy, že požičané. S tým, že sme išli do toho zápasu, vedeli sme, že Mikuláš hrá už dlhodobo dobre. My sme všetko poriadili tomu, že budeme sa snažiť hrať v prvom rade dobre dozadu. Aj keď sme strelili rýchly úvodný gól, domáci hneď vyrovnali, ale si myslím, prvý dôležitý zlom v zápase bolo, že sme ubránili, myslím, že 4-minútovú presilovku 3-5 pre domácich. A to bol, dá sa povedať, taký rozhodujúci moment celého zápasu. V druhej tretine, keď sme išli do vedenia na 2 alebo na 2-1, tak si myslím, že sme v druhej tretine ovládli dianie na ihrisku a v tretej tretine sme, dá sa povedať, výsledok alebo hru kontrolovali, kde domáci museli ísť do útoku, my sme si pobrali stredné pásmo, chceli sme ešte 5. gól, takže určite sme spokojní jednak aj s výkonom, aj s výsledkom a že sme im to vrátili, dá sa povedať. Dnes sa asi veľmi aj ukázala tá marotka chýbajúcich obrancov, naozaj plátate to tam. Dá sa povedať, že Spišská bola počas celého duelu dnes lepším tímom. Jednoznačne. Boli živší, boli skôr na puku, boli vykorčľovanejší. My sme pôsobili akože unavenejším dojmom. Tak z tribúnky by to tak vypadalo, no ale je to, pomenovali ste to v celku vkusne a dobre, že to plátame a plátame. Čo s tým bude treba asi niečo robiť s kádrom, určite nejakých hráčov zohnal, lebo neviem, dokedy takto budete hrať so 4 backmi a... No, ja by som bol rád, ale ja nie som tu o toho. Ja som tu na to, aby som pracoval s hráčmi, ktorých dostanem do kádra. Čiže k tomuto asi tak. Môžeme teda povedať, že dnes to bol teda duel naozaj proti silnému tímu, ktorý má hokejové družstvo, dobrý káder, čiže ťažko proti takýmto sa bude vyhrávať s takýmto kádrom mladým? No áno, určite. Ako tie skúsenosti sú tam a nemyslím len skúsenosti. My sme hrali to, na čo máme. Ja nemôžem povedať, že by sme sa nesnažili, že by sme robili niečo proti nejakej logike, tak ako to robil rozhodca dneska. Ale jednoducho tá kvalita je na strane súpera. To postavenie naše je nad pomery naše, ktoré máme tu na. Čiže nič také svetoborné sa neudialo. Prehrali sme s dobrým súperom a urobili sme všetko preto, aby sme vyhrali, ale jednoducho momentálne nie sme nastavení vyhrávať nad takýmito supermi ako je Spišská. Možno z 10, 1, 2, ale dlhodobejšie nejako vyhrávať s takto skonsolidovanými, no keď tých obrancov máme toľko, koľko máme a musia tam hrať útočníci, tak jednoducho to nejde.